Tak tu ste. Vítajte v našej firme Midner. Poďte, prevediem vás. Asi sa k vám už dostalo, že rozšírujeme naše rady spolupracovníkov a radi by sme sa vám predstavili. My vás týmto rožkom opíjať nebudeme. My stávame hlavne na kvalite našich produktov, rýchlosti dodania a výhodných cenách pre našich veľkoodberateľov. Aktuálne máme v ponuke týchto 9 dizajnov. Ale ako sa hovorí, srdcu nerozkážeš. Vieme vyrobiť pre vašich zákazníkov aj ploty na mieru. Naše ploty sú navrhnuté tak, aby vydržali test času a aby chránili životné prostredie. Montáž našich plotov je veľmi jednoduchá, avšak ak budete mať záujem, radi vás zaškolíme. Ak vás oslovili naše produkty a chcete s nami spolupracovať, navštívte našu stránku www.midner.sk.